Je to jasné! Podľa Google, podľa prieskumov a hlavne podľa viac ako 50 000 jednohviezdičkových hodnotení je Ryanair tou najhoršie hodnotenou leteckou spoločnosťou v Európe. Blahoželám! Zákazníci, aj určite mnohí z vás, sa sťažovali na hlúpe skryté poplatky. Zabudol si na online check-in? Zaplať. Máš väčšiu batožinu? No zaplať. Chceš sedieť vedľa frajerky, alebo mať viacej miesta, alebo ísť prvý do lietadla, alebo máš rozkošné babetko so sebou? No zaplať ti vravím! Now pay up. Ľudia sa sťažujú aj na sedadlový priestor o veľkosti krabice na topánky, na špinavé lietadlá, na meškanie letov, na dlhé rady, na nebezpečné pristátia. Martin z Bratislavy zase napísal, že chceli odo mňa 75 € za kufor len preto, že koliečka vytrčali. Zákazníci, ale ani média, ani odborníci nevedeli, či sa majú smiať alebo plakať, keď riaditeľ Ryanairu Michael O'Leary oznámil, že chcel, aby ste platili za použitie záchodov. Did you really want to charge to use toilets on Ryanair planes? Yes or no? Yes. Alebo že sa tam počas letu bude stáť. Did you want to make some passengers stand on planes to fit more people in, a la the tube? Yes. No a úplne najviac všetkým vadí hrozný zákaznícky servis. Lebo jedna vec je tá, že web stránka Ryanairu často nefunguje, že do call centra sa nedovoláte, že na online čete čakáte hodinu, kým sa vám volá kto ozve, ale úplne iný level je, keď sú k tomu ešte drzí a ľudí sťažujúcich sa na sociálnych sieťach kľudne aj verejne ponížia. Keď Marta napísala, že zaplatila som si zasedadlo pri okienku, tak je len zakružkovali, že a tu je čosi slepá? A čo majú robiť vysokí ľudia, ktorí majú dlhé nohy a nezmestia sa do tých sedadiel? To si musíte pokrčiť kolena, nie? Mám toľko dôvodov, pre ktoré neznášam Ryanair. Ale nízka cena letenky medzi nimi určite nebude, že? Aha, aké miesto som vychytal v Ryanairi. Cítim sa, ako by som vyhral v lotérii. Výborne. A teraz si môžeš kúpiť nejaké nohavice. Ryanair, ja chápem systému náhodného prideľovania sedadiel, ale keď sme si aj s frajerkou kúpili 2 letenky, prečo ste nás rozdelili? Nie, Boris, zjavne nechápeš systému náhodného prideľovania sedadiel. Ale najvtipnejší bol chlapík, ktorý sa vysmieval. Ryanair chcel, aby som zaplatil za miestenky, inak budeme ako rodina sedieť oddelenie. No tak to ste ma pobavili, vážení, lebo ja by som zaplatil extra peniaze za to, aby som s nimi nesedel. Tak jemu firma zmenila miestenky tak, že dali všetkých vedľa seba. To je šach. A shodou okolností mat. Zjavne sa veľmi snažia, pretože oni boli 6 rokov v rade tou najhoršie hodnotenou aerolinkou v Európe. Akurát teraz nás predbehol Wizz Air, musíte sa snažiť, chlapci! Zo zákazníkov si ešte robia srandu, že takto vyzerajú pasažieri, keď sa nám snažia vysvetliť, že nepochopili, aké sú maximálne rozmery batožiny. A takto si ju skrývajú. Alebo takto si všetko na seba oblečú. A mňa osobne najviac pobavila táto ich fotka očakávania cestujúceho, ktorý zaplatil 5 libier za letenku. Mohol by som pokračovať ešte fakt dlho, ale teda každý príčetný človek chápe, že oni sa tým ľuďom skrátka smejú do tváre. Priam na to majú založenú celú svoju komunikáciu. A podľa každej jednej marketingovej poučky týkajúcej sa zákazníckej skúsenosti by takáto firma vlastne už ani dávno nemala existovať, len na hodinu dejepisu by ju mali dávať za príklad, že presne takto sa to, vážený, nemá robiť. Ale ak je to naozaj tak, ak Ryanair fakt porušuje úplne všetko, tak potom mi vysvetlíte jediné. Prečo ním stále lietate? Prečo je čo do počtu prepravených pasažierov s obrovským náskokom najväčšou aerolinkou v Európe a 3. najväčšou na svete? Prečo len v auguste prepravili 20,5 milióna pasažierov a za posledných 12 mesiacov 194 miliónov pasažierov? Prečo ročne uskutočnia viac ako 1 milión letov a priemerná obsadenosť sedadiel je 95%? No tak ja vám to prezradím, aj keď vy to už isto veľmi dobre tušíte. Je to cena! Fakticky nízka cena. Cesta vlakom z Bratislavy do Prahy vás vyjde viac peňazí ako let do Londýna, pričom je to 4,5 krát kratšia cesta. Že ako je to možné? No tak, že Ryanair je priam posadnutý ponúkaním čo najnižších cien
I am Jose Mourinho. V kuse všade hľadajú, kde by vedeli ušetriť. Rok po pade dvojčiek, keď bol celý cestovný ruch v obrovskej kríze, nakúpili rovno 150 lietadiel a vďaka tomu ich dostali s obrovskými zľavami. To isté sa zopakovalo aj o 20 rokov neskôr, v 2021 uprostred celosvetových lockdownov. Kým konkurenčné aerolinky museli znižovať stavy a zatvárať, tak oni oznámili nákup 210 Boeingov a otvorenie 10 nových destinácií. A nielen to, tým, že mali tie isté lietadlá, tak nepotrebovali veľa náhradných dielov na veľa rozličných modelov. A keď už ich aj potrebujú, tak ich dokážu kúpiť v množstevnej zľave. Čo tam potom, že si sedíte priam na hlavách, že vám nedajú jedlo zadarmo, že k lietadlu musíte prejsť cez celú letiskovú plochu? Reduce your expectations to zero. Že čakáte na pristávacej dráhe a ešte tam ani lietadlo poriadne nie je, to všetko oželiete, keď dostanete nižšiu cenu. Oni si z tých sťažujúcich sa cestovateľov vlastne ešte aj robia srandu. Chudáčik Filip musel stať 12 minút na schodisku. Dúfame, že si na tej dovolenke v Malege stihne dobre oddychnúť, kým sa vráti naspäť. Na stránke píšu, že majú 25 minút na to, aby vyložili pasažierov a naložili nových a preto tam musíte stáť. To je inak aj ten dôvod, pre ktorý nenájdete v sedadlách papierové sačky na vracanie. Lebo by ich oni potom po každom pristáti museli kontrolovať, či boli použité, či tam nie sú náhodou nejaké odpadky a nahradiť ich za nové. A to by všetko len zbytočne predĺžovalo čas. Menej času na letisku znamená menej letiskových poplatkov, viac letov a lacnejšie letenky. Ale ani tam to nekončí. Keď mali jeden model lietadla, aj školenia technikov a pilotov a ostatnej posadky ich stojí o mnoho menej času a peňazí. Personál na palube sú často juniori, ktorí nemajú príliš veľa pracovných skúseností a teda ani vyjednávaciu pozíciu si pýtať veľa peňazí či lepšie pracovné podmienky. Ďalšia vec je, že Ryanair lieta iba po Európe na krátke vzdialenosti. Priemerná dĺžka letu je okolo 2 hodín a 6 minút a vďaka tomu oni použijú to lietadlo viackrát denne, prepravia viac ľudí, lepšie sa im oproti svojej konkurencii rozpočítajú fixné náklady. Letiska, na ktoré lietajú, to je ináč tiež marketingový trik, pretože čím ste bližšie k centru mesta, tým sú letiskové poplatky drahšie a tým pádom ide hore aj cena. Ak si ale vyberiete malinké letisko na pokraji prežitia, ktoré musí tvrdo bojovať o každú jednu aerolinku, tak je aj vyjednávacia pozícia pre firmy typu Ryanair ohromná. Nevýhodou pre zákazníka je akurát poloha takýchto letisk. Keď napríklad letíte do Frankfurtu, tak vy vlastne nepristanete vo Frankfurte, ale na mieste, kde to máte do centra mesta ešte 2 hodiny vlakom. To je ako frajerina. A ešte aj tie záchody a státia súvisia s nižšími cenami. Oni totiž nechceli zarobiť milióny na tom, že vy budete musieť zaplatiť 2 eurá za vycikanie. Ale oni vedeli, že vy budete chcieť ušetriť. Vy ste si mysleli, že ma ošklbete, že? Ale ja to vydržím. Tým pádom na ten záchod nepôjdete. Ak by išlo menej ľudí na záchod, potom namiesto 3 záchodov v lietadle by potrebovali len jeden. Tým pádom by do neho zmestili o 6 sedadiel viacej a všetkým by boli schopní znížiť cenu letenky o ďalších 5%. Všechno ostatní stojí za ale tohle není špatné. But not because I want the money. We'll give the money away to charity. I want to get rid of we have 3 toilets. If I can get rid of the 2 toilets at the back of the planes, I can add 6 extra seats. With 6 extra seats, I can lower everybody's airfare by another 5% all year round. A to isté sedadla. Oni fakt chceli odstraniť posledných 10 rád miest na sedenie a nahradiť ich miestami na státie. O'Leary mu sa za to smiali, ale on by sa s vami kľudne o výplatu stavil. The seats will be €25. The standing cabin will be €1. I guarantee you we will fill the standing cabin first. Nakoniec tento nápad nezrealizovali, ale teda hodenú rukavicu zdvihol český RegioJet. Pozrite si, oni takéto parádne sedadlá už aj reálne majú v prevádzke. Ryanair je skrátka dokonalým príkladom, čo to znamená byť priam posadnutý ponúkaním nižších cien. Všetci ich za takýto prístup neznášajú, ale aj tak to všetkým vlastne vyhovuje. Ryanairu preto, lebo vďaka nízkym cenám a dodatočným poplatkom a že z toho urobili obriu mašinériu, majú ročný profit na úrovni takmer $2 miliárd. Michaelovi O'Leary mu to vyhovuje preto, lebo aj keď dostáva tortami do tváre, I love cream cakes. They're my favorite. Okay, so len jeho bonus za minulý rok presiahol $100 miliónov.
Cestujúcim po Európe to vyhovuje preto, lebo keď už majú byť naštvaní a frustrovaní z hrozného servisu, tak nech sú aspoň naštvatí v Španielsku na pláži. No a vám to vyhovuje preto, lebo máte takéto perfektné video. Už ste si klikli na odber konečne? Poznám len jedinú inú veľkú prestížnú značku, ktorá je podobným znižovaním cien rovnako posadnutá. Je to Amazon. Tam, keď začínali prijímať prvých zamestnancov, ešte v roku 95 nemali stoly, na ktorých by mohli pracovať. Preto Bezos, ako pravý riaditeľ startupu, čo je teda švajčiarsky nožik, ktorý robí úplne všetko, išiel do miestneho Hornbachu nejaké kúpiť. Ale keď tam už bol, tak zistil, že dvere predávajú výrazne lacnejšie ako stoly. Takže práve preto ani žiaden stôl nekúpil. On kúpil dvere a k ním potom primontoval nejaké nohy. Odvtedy sa presne takéto stoly stali symbolom firmy. Boli odkazom všetkým zamestnancom, že majú míňať len tam, kde to pocíti zákazník, kde sa to premietne do nižšej ceny za produkty. You can afford a better desk than that. It's a symbol of spending money on things that matter to customers and not spending money on things that don't. Dodnes, 29 rokov neskôr, na jednom z tých prvých stolov Jeff Bezos aj pracuje. A to napriek tomu, že to je jeden z najbohatších ľudí na planéte. Dodnes tie stoly vyrábajú pre tisíce zamestnancov po celom svete. Amazon im tiež udeľuje aj špeciálne Desk Door Award, teda ocenenie za tie najlepšie nápady, ktoré firme môžu zase o trošku viac stlačiť koncové ceny pre zákazníkov. A dodnes to stále do kolečka komunikujú v kampaniach, že spend less, smile more. Teda utracaj menej a viacej sa usmievaj, bráško. Z toho zároveň aj plynie moje najväčšie odporúčanie tohto videa. Že ak je konkurenciou vášho biznisu nejaká obdoba Amazonu alebo Ryanairu, alebo v našich končinách Alzy, ak je na trhu tak 1000 iných väčších a dlhšie fungujúcich shopov, tak sa ich za žiadnych okolností nesnažte poraziť nižšou cenou. Nájdete si lepšiu, originálnejšiu stratégiu, ktorou budete vy posadnutí a ktorá bude stále dostatočne atraktívna pre tých zákazníkov vašich. Ale prosím, nesnažte sa ísť tým spôsobom, že pôjdem na Heuréku a do Google Shoppingu a tam to ponúknem za menej ako všetci ostatní. Takú vojnu máte len miniatúrnu šancu vyhrať, alebo teda lepšie povedané, nerobte to, vykrvácate. Veď sa sami presvedčte a pozrite si toto video. Že zľavy sú cesta do pekiel pekelných, že dokážu položiť na kolená aj tú najväčšiu automobilku na svete.